Mariánska ľudová univerzita. Opätovné spoznávanie seba. Spoločná cesta ku generálnemu zhromaždeniu 2026. Ja som veľkým fanúšikom UPM, pretože v diele je to jediná formačná agentúra s kapilárnym dosahom na celý svet. Má zásadný význam najmä pre tie územia, kde je málo členov diela a kde je málo ľudí, ktorí by mohli pomôcť s formačnými kurzami. A za tie roky sme sa naozaj presvedčili, že UPM je privilegovaným miestom na odovzdávanie populárneho, jednoduchého, ale hlbokého obsahu, ktorý slúži naozaj všetkým, od prvého po posledného člena Márínho diela. Môžeme si položiť otázku, prečo je tohtoročná téma práve o stanovách, čo majú stanovy spoločné s UPM? Vieme, že o niečo viac ako rok, v roku 2026, sa bude konať generálne zhromaždenie Márínho diela. A musíme sa na túto udalosť dobre pripraviť, pretože generálne zhromaždenie je najdôležitejším riadiacim orgánom celého diela. Preto prvá odpoveď na odôvodnenie tejto témy je dobre poznať naše dielo, tak ako je napísané v stanovách, a prísť pripravený na generálne zhromaždenie. Margaret na tom veľmi záleží. V priebehu rokov si uvedomila, že naše stanovy poznáme málo alebo nedostatočne. Dnes je kľúčovým slovom slovo participácia vo všetkých dôležitých procesoch. Z toho dôvodu je každý člen diela pozvaný, aby sa aktívne zúčastnil na tomto generálnom zhromaždení v rámci svojej úlohy. A to si vyžaduje primerané znalosti. Je tu však aj iný, hlbší dôvod. Za týchto už 17 rokov od Kiarinho odchodu do neba sme prešli cestou nového usporiadania, aj aktualizácie, ako hovorievame. Prešli sme viacerými cestami a uprostred týchto ciest sa vynárajú dve základné otázky. Kto sme a kam ideme? Otázka, kto sme, nás vedie k našej identite ako diela, k hĺbšej identite, ktorá sa uprostred všetkých týchto procesov adaptácie, dokonca inkulturácie či transformácie, musí vystúpiť do popredia. To znamená, že naša identita nám dáva osobitnú fyziognómiu, odlišnú od iných inštitúcií. A musíme aj s pokorou priznať, že táto naša fyziognómia má svoje hranice. Nebudeme preto vyzvaní, aby sme sa vrhli na všetky fronty, ak sú na to lepšie pripravení iní odborníci, než sme my. Sama Chiara označila základné stanovy za preukaz totožnosti diela. Môžeme tiež povedať, že stanovy sú tak trochu tým, čím je pre štát ústava. Každá nová vláda sa musí znova premietať v ústave. A to aj vo svojich reformných procesoch, ktoré uskutočňuje. Vždy sa musí pozrieť, aké sú a či je to zahrnuté v ústave. Na tieto zmeny, dokonca prípadne na zmeny aj ústavy, sa vzťahuje osobitné hodnotenie.
Názov tohtoročného kurzu má dva významy a odkazuje na dva obrazy. Prvým obrazom je zrkadlo. Postaviť sa pred zrkadlo. Stanovy sú ako zrkadlo nášho života. Máme sa rozpoznať v ňom a poprípade si upraviť kravatu, lepšie sa učesať, teda snažiť sa v našom obraze zachytiť veci, v ktorých sa môžeme zlepšiť. Potom spoznať na novo seba, to znamená spoznať skutočnosť, ktorú čiastočne už poznáme, ale ktorú treba prehlbiť. A toto prehlbenie sa uskutoční v 5 lekciách. Na ceste, ktorá má vnútornú súdržnosť od evanjelia až po regulu. Evanjelium je naše prvé pravidlo, ale potom sú tu aj regule, v našom prípade stanovy. A potom je tu cesta, ktorou sa cirkev vydala, aby pochopila, ako môžeme aplikovať evanjelium v konkrétnych kontextoch, podľa konkrétnych chariziem a ako túto cestu prežíva naša charizma. Aká je história našich stanov? Ako sme dospeli k stanovám, ktoré máme dnes? A akou cestou sa vydali Chiara a prví členovia hnutia, ale nie len oni, ale všetky komunity a hnutie na celom svete? Táto cesta cirkvi nezahŕňa len nás, ale sú na nej mnohí ďalší. Aké sú skúsenosti iných? Potom veľmi dôležitá lekcia bude o stanovách a slobode, alebo o pravidlách a slobode, teda v akom zmysle nás pravidlá zotročujú, alebo skôr oslobodzujú. A napokon bude to niekoľko kľúčov k čítaniu našich stanov. Aj keď majú právny jazyk, ktorý nie je prístupný každému, náš kurz nám pomôže pochopiť niekoľko spôsobov, ktoré nám všetkým pomôžu vziať ich do rúk, prečítať si ich a rozumieť im. Čo teda môžeme očakávať od tohto nášho kurzu? Nepochybne, ako už bolo spomenuté, bude to hĺbšie poznanie toho, kto sme a kam chceme ísť, čo nás ako dielo charakterizuje v porovnaní s inými dielami a hnutiami. Potom, aj vďaka tomuto lepšiemu poznaniu, chceme vedieť, ako sa máme dobre začleniť do synodálnej cesty, na ktorú vykročila katolícka cirkev. Okrem toho si myslím, že nám to pomôže aj k väčšej schopnosti rozlišovania, pokiaľ ide o oblasti našej činnosti a angažovanosti v prospech ľudstva okolo nás. A napokon sa v nás môže zrodiť aj nová vďačnosť za charizmu a jej vtelenie do tohto diela. A možno to bude aj obnovená vášeň, angažovať sa v poslaní, aby všetci boli jedno. Ďakujeme Renáte a Františkovi za túto krátku prezentáciu. Všetko je nám teraz jasnejšie, pokiaľ ide o cestu, ktorou sa v týchto mesiacoch spoločne vydáme. Nezabudnime, že Renáta a Františko sú zodpovední aj za aspekt múdrosť a štúdium hnutia Focolare. A aká bude naša úloha, Valentína? Naším sprevádzaním chceme pomôcť prednášajúcim, ktorí nás budú sprevádzať na tejto vzdelávacej ceste. Začneme však tým, že sa predstavíme. Ja som Valentína Raparelli, som vydatá za Emanuela, máme 2 synov, Samuela a Jakoba, vo veku 8 a 5 rokov a pracujem vo formačnej kancelárii Medzinárodného centra hnutia Focolare. Volám sa Lorenzo Russo, moja manželka sa volá Mária, máme 2 deti, Beatrice má 12,5 roka, Gabriel takmer 11. Pracujem v komunikačných službách v centre hnutia Focolare. No a teraz, keď sme sa predstavili, obráťme list a dáme slovo vám. Ak povieme slovo stanovy, poznáte ich? Čítali ste ich? Čo by ste chceli o nich vedieť? Vypočujme si niektoré z vašich odpovedí. Ak poviem stanovy, čo si pod tým predstavíš? Predstavujem si cestu, ktorá nás vedie pri riadení diela. Predstavím si súbor zákonov vytvorených na vytvorenie organizácie. Myslím na riadenie, čo je dôležité pri riadení.
Sú to pravidlá, rigidita, štruktúry. Keď sa zamyslíme nad touto otázkou, hneď mi napadne slovo jednota, ktoré je tiež špecifickým cieľom. Dielo sa zrodilo pre jednotu. Sú to normy, pravidlá, vyhlášky, aj identita určitej skupiny. Je to opis toho, ako žijeme, alebo ako by sme mali žiť. Cítim, že je to Boží plán pre toto hnutie. Vzájomná láska. Musíme začať odtiaľto. A keď sa zdá, že sa všetko rozpadá, keď máme problémy vo vzťahoch, musíme sa vrátiť späť a obnoviť si vzájomnú lásku. Čítal si niekedy Stanovy Márínho diela? Tú bielu knižku Stanov Márínho diela som videla u nás doma v Bombaji, v Indii. Áno, niekoľkokrát. Nie, nikdy. Do hnutia som sa zapojil len pred 8 mesiacmi, úprimne povedané, doteraz som o stanovách pochopil len veľmi málo a knihu som ešte ani nevidel. Aby sme lepšie poznali predpoklad, ak si ho prečítaš, tam máš celý náš život. Áno, lebo keď sme boli Gen 3, stanovy boli vždy nástrojom, ktorý nám pomáhal pochopiť, kto sme, aká je naša rodina, ako môžeme byť lepší. Stanovy mám doma a čítam si ich, ale nie tak často, ako by som mal a mohol ich účinne praktizovať. Áno, čítala som ich. Mala som tiež možnosť podrobne ich študovať na rôznych kurzoch. Prečítal som si len úvod a naozaj sa mi páčil, že úvod je tým predpokladom všetkých predpokladov. V posledných rokoch som si čítala tie časti, ktoré ma najviac zaujímali, keď som mala nejaké pochybnosti. No, Valentína, ty si išla navštíviť Máriu Voče. Ona pomáhala Chiare Lubichovej, zakladateľke hnutia Focolare, pri prípravách posledných stanov. Vypočujme si, čo ti povedala. Teším sa, že ťa opäť vidím. Áno, aj ja. Chcela by som sa ťa opýtať, Emaus, ty, ktorá si bola v úzkom kontakte s Chiarou pri príprave posledných stanov, čo by si nám poradila, aby sme k ním pristupovali správnym spôsobom, aby sme tieto naše stanovy dobre poznali? Chcete dobre poznať stanovy? Prvá vec, ktorú by som vám povedala, je vezmite ich do rúk. Vezmite si túto vzácnu knižku, vzácnu práve preto, že obsahuje stanovy a prezrite si ju. Začnite od obalu, pozrite na túto zlatú niť, ten zlatý rám, ktorý má. Prečo? Lebo pre Chiaru to znamenalo niečo vzácne. Prečítajte si ich, začnite ich čítať. Čítajte ich a modlite sa k Duchu Svätému. Ale povedala by som, že predovšetkým počúvajte Ducha Svätého. On jediný vám môže dať objaviť svetlo vnútri. A tiež vám pomôže. A ak môžete, čítajte ich spolu s niekým, aby ste mali Ježiša medzi vami. Čítajte ich s Ježišom medzi vami. Keď ich otvoríte, čo v nich nájdete? Najprv nájdete schvaľovacie dekréty, ktoré naznačujú zaradenie stanov do cirkvi a ktoré sú zárukou, že stanovy zostanú, navždy živé. Potom hneď to najcennejšie, povedala by som, a to je predpoklad každého ďalšieho pravidla. A to by som ti chcela prečítať. Píše sa tam. Vzájomná a neustála láska, ktorá umožňuje jednotu a sprítomňuje Ježiša v spoločenstve, je pre osoby, ktoré patria do Márínho diela, základom ich života vo všetkých jeho prejavoch. Je normou noriem, predpokladom každého iného pravidla. A podpísaná je Chiara Lubichová.
Je to krásne, pretože v prvom rade je to predpoklad každého iného pravidla. Preto žiadne pravidlo neplatí, ak nie je splnený tento predpoklad. A potom, zdôrazňuje Chiara, je to norma noriem. Je to norma, ktorá je základom stanov. Preto som povedala, že ich treba čítať s Duchom Svätým. A touto normou je vzájomná vytrvalá láska. To znamená, že ak neexistuje nepretržitá vzájomná láska, aj stanovy sú len mŕtvou literou, nemajú žiadnu hodnotu. Ak to, čo má vystúpiť z ich čítania, no predovšetkým z ich žitia, nie je pre nás vzájomná a nepretržitá láska, potom sú stanovy mŕtvou literou. A ak umrú stanovy, umrie dielo. Takže nemôžu zomrieť. Ďakujem. Chcela som to prečítať spoločne s tebou, pretože sa mi to zdá dôležité. Dal si nám naozaj vzácnu perlu. Áno, vzácnu perlu. Za to ich považujem. Chcela som sa ťa opýtať, či máš v srdci nejaké slovo, ktoré by si povedala tomu, kto nikdy nečítal stanovy. Možno preto, že ho nepriťahuje takýto právny text. Rozumiem. Ani mňa nikdy nepriťahoval zákon ako taký. A určite ani Chiaru. Snažme sa teda s Chiarou v stanovách uchopiť možnosť a to je zmysel stanov a hodnota stanov, možnosť nechať sa viesť za ruku, aby sme charizmu mohli vteľovať, aktualizovali ju a prehlbovali. A tak budeme môcť, ak to objavíme, pomáhať potrebám ľudstva dnes a vždy, ako to robila aj Chiara. A keď hovorím o ľudstve, mám samozrejme na mysli celé ľudstvo. V najširšom zmysle mám na mysli ľudstvo, do ktorého patrí cirkev, cirkvi, jednotlivé dialógy a všetci, ako to v poslednom čase stále opakuje pápež František. Potreby sa menia. Z času na čas sa menia. Vždy sa menia s dobou. Charizma, ak ju žijeme, nám dá svetlo, aby sme mohli reagovať na potreby každej doby. My dnes pre súčasných ľudí, tí v budúcnosti, tým z budúcnosti. Predstavme si preto, či stanovy nie sú vzácne, ak majú túto schopnosť. Takže sú nesmrteľné. Nesmrteľné sú dovtedy, kým Boh bude chcieť, aby charizma pôsobila, teda vždy. Poďme teda spoločne dopredu. Ďakujem veľmi pekne, Emaus. A ideme spoločne až do konca. Na novo sa poznať. Na tejto prvej lekcii budú s nami traja špeciálni hostia. Budú nás prevádzať počas jednotlivých lekcií tohtoročnej ľudovej Mariánskej univerzity UPM. Dnes nám ponúknú len malú ochutnávku, na budúce sa budeme podrobnejšie venovať téme stanov. Všetci traja sú členmi školy ABA Medzinárodného študijného centra hnutia Focolare. Je tu s nami Lucia Abiniente. Vitaj. Je docentkou na Claretianum, Pápežský inštitút teológie zasveteného života. Na starosti má historickú sekciu centra Chiara Lubichová a je členkou komisie pre revíziu stanov. Lucia, otázka na prelomenie ľadov. Ktorý článok sa ti osobitne páči? Pozri, určite by som ti povedal, že je to predpoklad stanov, pretože je to základ nášho života v každom ohľade. Je tam jedna veľmi dôležitá vec. Tento predpoklad vo svojom obsahu bol prítomný v podobe, ktorá bola implicitná už v pravidlách z 50. rokov. Bol neustále prítomný. K tomuto predpokladu si Chiara prijala do posledných stanov pripojiť aj svoj podpis.
Je to významná skutočnosť, ktorá potvrdzuje to, čo nám v posledných rokoch hovorila. Čo vám zanechám ako dedičstvo? Zanechám vám Ježiša medzi vami, ovocie tejto mariánskej charizmy. Takto ešte viac chápeme to rozhodnutie, nad ktorým uvažovala, že nie je to náhodné rozhodnutie, ktoré urobila v tých posledných stanovách, a to dať bodom spirituality inú postupnosť, ako to možno vidieť v článku 8, kde až na konci hovorí o Ježišovi medzi nami. Tam hovorí, že Ježiš medzi nami je východiskovým bodom, je to skutočnosť vždy prítomná na ceste členov hnutia a osobitným spôsobom je to i cieľový bod. Je skutočne začiatkom, je predpokladom, je neustále prítomný a je vždy svetlom tak pre dnešné hnutia, ako to bolo vtedy pre Chiaru v priebehu rokov, a je tiež svetlom do budúcnosti. Ďakujem, Lucia, ale poďme sa spolu hlbšie ponoriť do poznania stanov v našej histórii. Cirkev skutočne vždy obohacovali rôzne charizmy. Do akej cesty zapadá Chiarina charizma jednoty? Pozri, charizmy sú naozaj Božie dary, osobitné prozreteľnostné dary od Boha, ktoré nás naozaj mnohokrát udivujú, pretože ich neočakávame. Zároveň dávajú životu nový smer. Boh sprevádza cestu cirkvi, sprevádza cestu ľudstva, vstupuje do dejín prostredníctvom aj týchto svojich darov. A nie je to náhoda, že tento veľký objav, ktorý Chiara urobila s prvými spoločníčkami do Ježišovho testamentu, má na pozadí realitu vojny. Práve v tomto tríznivom kontexte rozdelenia si takmer paradoxne vyberajú Ježišov testament ako jediný vzťažný bod svojho života, ako hovoria. V dare, ktorý Boh dal Chiare, cirkev po dôkladnom preskúmaní rozpoznala charizmu. Pýtaš sa, ako táto charizma zapadá do širšieho kontextu? Myslím, že všetci, ktorí sa zúčastňujeme na Ľudovej Mariánskej univerzite, sme sa aspoň raz stretli s veľmi významnou stránkou, na ktorej Chiara opisuje, a dalo by sa povedať, že priam kontempluje o rozkvete chariziem v priebehu storočí. A hovorí o nich ako o Kristovi rozvíjajúcom sa v čase. Hovorí, že každá rodina alebo rád je tak povediac vtelením jedného Ježišovho výrazu, jedného z jeho postojov, jednej skutočnosti z jeho života, jednej z jeho bolesti, jedného z jeho slov. Preto všetky charizmy spája jeden a ten istý koreň. Je to koreň evanjelia. A slovo, ktoré chcel Boh odovzdať Chiare, je jednota. Pozrite, článok číslo 4 stanov to hovorí veľmi jasne. Čítame. Márino dielo svojim osobitným putom s Máriou a svojou podobnosťou s cirkvou napomáha obnovenie plného a viditeľného spoločenstva medzi cirkvami a cirkevnými spoločenstvami a nasmerovanie celého ľudstva na Krista žitím univerzálneho bratstva. Jeho duch, ciele, štruktúra a riadenie majú znak jednoty, ktorá je osobitnou črtou hnutia. Je krásne môcť konštatovať, že v jednom jedinom článku tento právny text úplne vyjadruje charizmu. Dáva nám široký horizont, ktorý hľadí na ľudstvo, hovorí aj o univerzálnom bratstve. Vieme, že jednota je predovšetkým Božím darom a je tiež typickou charakteristikou cirkvi. Dá sa teda povedať, že nie je výsadou ani monopolom žiadnej skupiny v cirkvi. Nie, absolútne nie. A tu sa mi zdá, že to napomáha
Ako čítame v 4. článku, že Márino dielo napomáha, to dobre vyjadruje, pretože hovorí, že Márino dielo nie je jediné, ale zodpovedá daru, ktorý dostalo skrze tento prívlastok. A v akom zmysle hovoríme o novinke? Vráťme sa k počiatkom hnutia. Vieme, že v skúsenosti, ktorá je vlastne spoločná pre zakladateľov, Duch im zdôrazňuje určité slová. A tak to bolo aj v prípade Chiary. Zdôrazňuje to tak silno, že sama Chiara hovorí o novom objave Božej lásky, novom objave Evanjelia, novom objave opusteného Ježiša. Naozaj nové. Novým je aj pochopenie a snaha žiť pre jednotu. Všetko je sprevádzané svetlom, ktorému Chiara dala meno ideál, s veľkým I. Zároveň sa hovorí, že tu nejde o nič nové. Pamätáme si, keď Chiara povedala, chceme byť len kresťanmi. Bola zdržanlivá, aj keď arcibiskup od nej žiadal dať právnu formu tomuto životu. Takto vznikol ten štatút v roku 1947. Hoci vtedy sa tomu hovorilo, že sú to štatúty fokoláre lásky apoštolov jednoty. Arcibiskup však videl v tom, čo sa rodilo, niečo nové, hoci len v zárodku. Chiara to napísala z poslušnosti. Ako teda máme chápať tento zdanlivý rozpor? Myslím si, že je to práve potvrdenie autentickej charizmy. Prečo? Charizma je vždy nositeľkou niečoho nového. Začleňuje sa do dejín cirkvi, do tradície. Teda nie je to nič nové, ale aj všetko je nové. Tak ako je vždy nové evanjelium, ktoré nám duch pripomína svojim vanutím. Nie je to náhoda, že Chiarina charizma prišla závanom ducha práve v rokoch, ktoré predchádzali druhému vatikánskemu koncilu aj znovu objaveniu cirkvi ako spoločenstva. A tak môžeme pochopiť, aká múdra bola aj Chiarina naliehavosť, keď nám vždy pripomínala, že ak máme charizmu definovať jedným slovom, tak je to slovo jednota. Jednota vyjadruje ten dar, ktorým Boh obdaril hnutie vedľa ostatných darov, ktorými obohatil cirkev v priebehu storočí. Jednota, povedala Chiara, je našim špecifickým povolaním. Jednota je to, čo charakterizuje hnutie. Jednota a nie iné myšlienky alebo slova, ktoré môžu istým spôsobom vyjadrovať iné, božské a nádherné cesty k Bohu. V jednote syntéze hnutia Chiara vidí vyjadrenú špecifickú vlastnosť charizmy a i túto novinku. Jednota je teda Božím darom a zároveň našim špecifickým povolaním. Čo sa teda od nás vyžaduje? Aký by mal byť náš prínos? Predovšetkým si myslím, že by to malo byť uvedomenie si tohto špecifického daru charizmy. A v tomto zmysle sa mi zdá významným a jasným bod číslo 11 jedného dokumentu cirkvi, ktorý je síce trochu starý, ale stále aktuálny. Volá sa Mutue Relationes. Hovorí sa tam, že charizma zakladateľov sa zjavuje ako skúsenosť ducha, odovzdaná ich učeníkom, ktorú majú žiť, opatrovať, prehlbovať a neustále rozvíjať v súlade so stále rastúcim Kristovým telom. Nemôžeme poprieť, že Chiara práve vďaka svojej špecifickej charizme nám všetkým odovzdala skúsenosti, ktoré prežívala v rôznych okamihoch svojho života.
Teraz je na nás, aby sme žili, uchovávali, prehlbovali a neustále rozvíjali charizmu, ktorú nám Boh dal spoznať a ktorú sme potom prijali. Tieto použité slová, ako aj príslovka neustále, poukazujú na náročný a veľkolepý program, ku ktorému sme všetci povolaní. A mohli by sme o tom hovoriť dlhý čas, zastaviť sa pri tom, uvažovať o tom a z časti tak aj urobíme. Myslím, že sú to veľmi cenné slovesá aj v tom našom kurze UPM, ktorý začíname, pretože nám pomôžu vstúpiť do reality stanov. Povedala by som po špičkách. A s vďačnosťou uchopiť jednak ich krásu. Naozaj je veľa ľudí zvonka, ktorí nám hovoria o úplnosti našich stanov. Ale treba aj zachytiť, ako veľmi dokáže právne vyjadrenie opísať charizmu. Ako nám stanovy poskytujú fyziognómiu cirkevnej reality, ktorú Chiara dokázala vytvoriť vo svojej vernosti Bohu. Ja milujem históriu, myslím, že je to známe. A zdá sa mi, že nič iné ako cesta, ktorú si Chiara vytrpela, až po definitívne stanovy, ktorým predchádzalo 7 regúl alebo pravidiel, nesvedčí o tom, aké autentické bolo Chiarino odhodlanie riadiť sa partitúrou napísanou v nebi, aby sa potom daná hudba hrala na zemi. Teda aby realizovalo sa dielo a jeho štruktúra podľa Božieho plánu. Je na nás a na tých, ktorí prídu po nás, aby sme toto všetko poznali a pochopili, aby sme sa do toho ponárali stále hlbšie a neustále rozvíjali dielo v súlade s tým, čo vytvorila Chiara. V týchto dňoch som si znovu čítala jeden list od Chiary z roku 1948. Ona vtedy mala 28 rokov a je adresovaný reholníkovi, otcovi Bonaventúrovi, ktorého Chiara nazvala svojim prvým reholným synom. On ju žiadal o podrobné informácie o hnutí. Chiara mu odpovedá: potrebovala by som celé knihy na opísanie toho, čo Boh robí, a sú to zázraky, ktoré vychádzajú z jeho rúk. Pripomínajúc to zvolanie svätej Kataríny, ktorú mala Chiara tak rada: neuspokojujte sa s malými vecami, lebo Boh si ich praje veľké. A Chiara hovorí: nechajme ho konať, nebráňme jeho všemohúcnosti našimi obmedzenými názormi. Našou jedinou, počiarkuje slovo jedinou knihou, je Evangelium. Osobitne je to Ježišova modlitba adresovaná Otcovi. On vie, že netúžime po ničom inom ako po uskutočňovaní jeho vôle, ako najlepšom vyjadrení našej lásky k nemu. On to urobí prostredníctvom nás. My neustále nasledujeme detaily tohto úžasného plánu. Aj vtedy Chiara hovorí o Božom pláne. Na onom svete uvidíme, čo sme urobili, a bude to začiatok jednoty, ktorá nás všetkých spojí sladkým putom lásky. A pokračuje: tu dole prácu začneme. Tam hore na nej budeme pokračovať prostredníctvom duší, ktoré nás budú nasledovať. Takže hovorí tu aj o nás. Je na nás, aby sme neustále pokračovali v spoločenstve s ňou. Vďaka. Chce sa dozvedieť niečo viac? Chcela by som sa v stanovách viac prehlbiť a zistiť, čo bolo aktualizované. Áno, rada by som sa prehlbiť v 2 bodoch, vo vláde a živote farieb. Chcel by som sa dozvedieť viac o ekonomike spoločenstva, pretože sa chystám prevziať podnik so svojím bratom a zdá sa mi to dôležité. A tiež by som chcel vedieť niečo o volontárstve, dobrovoľníctve. Aby sme lepšie pochopili, aké sú vo všeobecnosti. Myslím, že toto hnutie vzbudzuje zvedavosť. Chcela by som vedieť, ako nás stanovy môžu inšpirovať k lepšiemu životu v súčasnosti.
Zaujíma ma, čo by sme mali lepšie prispôsobiť našej dobe, našej realite. Chcela by som sa dozvedieť niečo viac o stanovách, o pravidlách, lebo sú piliermi života focolare. Počula som, že existujú určité pravidlá, ktoré sa nemenia, ktoré sú podstatou, a chcela by som vedieť viac o tom, aké sú to pravidlá. Chcela by som viac porozumieť Chiariným textom, histórii a mysleniu cirkvi, keď schválila hnutia a pomohla nám žiť podľa stanov. A sme tu s novým hosťom prvej lekcie. Vítame pátra Fabia Ciardiho. Páter Fabio je reholník, oblát, profesor spirituálnej teológie a tiež autor mnohých kníh a článkov. Páter Fabio, aj teba sa opýtame, je nejaký článok, ktorý máš osobitne rád? Článok? Poviem číslo. 64. Je to veľmi osobný výber, pretože tento článok začína citovaním toho, čo je mojím slovom života. Boh miluje len toho, kto má dôverný styk s múdrosťou. Je to článok o múdrosti. Múdrosť nie je ani štúdium, ani veda, ani kultúra. Múdrosť je vstúpiť do Boha, kontemplovať Boha, vychutnávať Boha. Je to život z Boha. A tento článok hovorí, že ak chceme mať múdrosť, musíme žiť prakticky celú spiritualitu. A v pár riadkoch je vyjadrená celá spiritualita, pretože sa začína tým, že v prvom rade o múdrosť treba prosiť cestou modlitby. Už to ťa vloží do Boha a núti ťa zvoliť si Boha. Potom hovorí, že na získanie múdrosti treba žiť všetky Ježišove slová. A tu sme pri slove života, ktoré je ústredným bodom spirituality. Žiť podľa slova života, žiť podľa Božej vôle. Ale nie len to, ale aby sme mali múdrosť, musíme nasledovať Ježiša až do konca. Každý deň brať svoj kríž a nasledovať ho. Je tu skutočnosť Ježiša opusteného. Tým, že človek žije opusteného Ježiša, stáva sa múdrym v jeho múdrosti. A potom hovorí, že keď človek nasleduje Ježiša opusteného, keď s ním žije, má Ducha Svätého s jeho darmi. Keď takto žijeme Božiu vôľu, žijeme lásku, máme Ježiša medzi nami a on je múdrosť, osvecuje naše srdcia a hovorí nám, ako máme žiť. V 2 riadkoch, hovorím o tom teraz veľa, ale článok je veľmi krátky, je syntéza celej spirituality a hovorí, že spiritualita vedie k múdrosti. Múdrosť je ovocím spirituality. Spiritualita nás vedie k zakúseniu Boha, k životu v Bohu. Preto sa mi páči tento článok. Páter Fabio, jedna otázka trochu provokatívna. Nehrozí nám, že pravidlá nahradia evanjelium? Ty čítaš knihy? Samozrejme. Keď ja čítam nejakú knihu, zvyčajne vynechám úvod. Prečo? Pretože sa mi páči priamy kontakt s knihou. Prečítam si knihu a po prípade potom, keď už vstúpim do reality knihy, si prečítam úvod. Pravidlo ako také je úvodom do evanjelia. Preto si najskôr čítam evanjelium a potom si prečítam úvod, čiže pravidlo. Ak si niekto kúpi knihu a zastaví sa len pri úvode, stratil 100% knihy. Takže pravidlo je práve vysvetlením evanjelia, úvodom do evanjelia. Regula nás prevádza, aby sme mohli vstúpiť do reality evanjelia. Preto je absurdné pripisovať pravidlu takú veľkú hodnotu a pritom zabudnúť, na čo pravidlo slúži. V histórii možno niekedy existovalo toto nebezpečenstvo.
Na začiatku 20. storočia, v polovici 20. storočia vyšla slávna kniha, ktorá stanovila istý štandard s názvom Kult pravidla. Už len slovo kult pravidla je ako povedať kult úvodu. Myslím si však, že dnes je to práve naopak. Po zasadnutí koncilu bolo veľa práce s obnovou pravidiel a stanov. Strávilo sa na to veľmi veľa času. Vytvorili sa komisie, štúdie a nakoniec po všetkej tejto práci sa pravidlá vydali a odložili do šuplíka. Je to veľké riziko. Nezdá sa mi, že by dnes dochádzalo k preceňovaniu pravidiel, práve naopak. Na pravidlá sa zabúda. My, obláti nepoškvrnenej Panny Márie, si v roku 2026 pripomenieme 200 rokov od pápežského schválenia našej reguly. A už teraz sme začali venovať regule pozornosť. Znovu si ju čítame, komentujeme ju medzi sebou, hovoríme si, čo nám hovorí tento text. Zdá sa mi teda, že je dôležité vziať regulu opäť do rúk. Pre rôznych zakladateľov boli pravidlá regule vždy dôležité. Mohol by si nám povedať trochu konkrétnejšie, čo pravidlá znamenali pre rôznych zakladateľov? Mníšstvo sa zrodilo bez pravidiel. Ideálne povedané, sa mníšstvo rodí so svätým Antóniom Pustovníkom. Keďže bol sám, nepotreboval žiadne pravidlá, lepšie povedané ako jediné pravidlo mal evanjelium. Svätý Atanás, ktorý píše jeho životopis, hovorí, že Antóniovo srdce bolo hotovou knižnicou. A v tejto knižnici boli všetky knihy Svätého písma, že u neho ani jedno slovo z evanjelia nepadlo na zem, pretože ich všetky zhromažďoval a všetky žil. Preto jeho pravidlom bolo evanjelium. Po jeho smrti sa zrodili skupiny mníchov. A potom to bol Atanás, veľký miestny biskup, kde sa zrodilo mníšstvo, bolo to v Egypte, ktorý napísal regulu pre mníchov. A čo je toto pravidlo? Je to životopis. Je to opis Antóniovho príbehu. Atanás chápe, že pravidlo je o tom, ako človek konkrétne žije podľa evanjelia. A tak všetkým mníchom svojej veľkej diecézy, ktorou bol celý Egypt, hovorí: ako žijeme evanjelium? Poviem vám to. Vyrozprávam vám príbeh o Antóniovi. A tým, že rozpráva Antóniov príbeh, hovorí, ako sa vstupuje do evanjelia. Vidíte, pravidlo je vždy vnímané ako úvod do evanjelia. A keď príde Pachomius a potom sa naozaj rodia mníšské komunity, keď čítame jeho regulu, ktorú napísal, pretože konečne naozaj napísal regulu, sme trochu sklamaní, pretože sú to veľmi praktické veci, ako sa zdržiavať spolu, ako sa stravovať, kam chodiť, čo robiť, čo nerobiť. Nie je tam nič duchovné. A keby sme sa Pachomia opýtali, ako to, že si napísal pre svojich mníchov pravidlo, ktoré je také prízemné, bez čohokoľvek duchovného, pohoršene by sa na nás pozrel a povedal by, ako to, ale pravidlom je predsa evanjelium. Ja som nenapísal pravidlo, pravidlo je evanjelium. Ja hovorím o niekoľkých malých praktických pravidlách, ako žiť. S pribúdaním storočí sa pravidlá začali stále viac rozvíjať. Tieto úvody do evanjelia sú čoraz kompletnejšie, krajšie, hĺbšie. Spomeňme tu svätého Františka, aj on nechcel písať pravidla, ale potom pred smrťou v závete píše: nemeňte mi pravidlo, lebo toto je naozaj moja skúsenosť. Tak sa ním riadte. Nehovorte, ale ja si myslím to, ja si myslím ono. Ako je pravidlo napísané, tak sa má žiť. Preto sú všetci svätí presvedčení, že ich život je naozaj úvodom do evanjelia. Páter Fabio, ale čo je potom zmyslom stanov Chiary Lubichovej, ktorá nám vždy hovorila, že nám zanechá len evanjelium? Povedala takto? Áno.
Bolo to geniálne. Geniálne, pretože Chiara vychádzala zo starobilej tradície, ktorú som práve spomenul. To znamená, že pre Chiaru je slovo života základné, ústredné, ideál sa rodí, keď v úkrytoch spoločne otvorili evanjelium a čítali si ho. Svätému Františkovi pri otvorení evanjelia zazneli niektoré slová. Choďte po dvoch a nič si neberte so sebou. On povedal, toto chcem. Toto je moje evanjelium, takto chcem žiť. Keď Chiara otvorila evanjelium a čítala Ježišov testament o vzájomnej láske, jednote, Ježišovej prítomnosti uprostred tých, ktorí žijú vzájomnú lásku, hovorí, toto chcem. Toto je náš život. Preto je naozaj geniálne odvolávať sa na evanjelium. Je to geniálne, ale nie je to vôbec ojedinelé. Túto vec, že zanechám vám len evanjelium, povedali všetci zakladatelia. Čiže Chiara zapadá do tradície cirkvi a v tomto nie je v žiadnom prípade novinka. Prvé veľké pravidlo, to Bazilovo pravidlo, ktorým sa dodnes riadi celé východné mníšstvo, on nikdy nenazval pravidlom. Totiž to, čo dnes nazývame pravidlom, veľké Bazilové pravidlo, on nikdy nenazval pravidlom. A keby vedel, že dnes to nazývame pravidlom, obrátil by sa v hrobe. Pretože on mal v ruke to, čo považoval za svoje pravidlo. Morália. Toto bol text, ktorý mal vždy v ruke. Keď som ja začal študovať tieto veci, šiel som do knižnice hľadať túto knihu, ktorú mal on vždy v ruke. A zažil som veľké sklamanie. Nevedomý, aký som, vtedy viac ešte ako teraz, som zažil veľké sklamanie, pretože som videl, že táto veľká kniha, o ktorej vždy hovoril, jeho veľká kniha, jeho veľké pravidlo, bolo len prepisom 1500 veršov z Nového zákona. Takže si hovorím, to viem urobiť aj ja, akáže je to kniha. No namiesto toho som si uvedomil Bazilovú veľkosť, že mal Nový zákon ako svoje pravidlo. A to, čo my nazývame pravidlom, sú odpovede, ktoré dával svojim priateľom, kamarátom, bratom, sestrám. Keď boli spolu, pýtali sa ho, Otče, vysvetlíš nám, ako máme žiť podľa prvého prikázania? Miluj Boha. A on im to vysvetľoval a oni si robili poznámky. Otče, vysvetlíš nám, ako máme žiť to a to. A toto sa stalo pravidlom. Vidíte, že pravidlo je opäť jeho vysvetľovaním evanjelia. Ale on nezanechal toto pravidlo, ale zanechal svojich 1500 novozákonných veršov. A to platí tak trochu pre každého. Spomeňme si na veľké pravidlo, ktorým sa riadi celý Západ. Pravidlo svätého Benedikta. Viete, ako sa končí? Toto veľké pravidlo končí slovami. Toto je pravidlo pre začiatočníkov. Pre tých, ktorí ešte nevedia urobiť prvé kroky. Ale pre tých, ktorí idú ďalej v živote, pre tých, ktorí naozaj chcú dosiahnuť dokonalosť, prosím, prejdite na Nový zákon. Svätý Benedikt teda ponecháva svoje pravidlo pre začiatočníkov, aby najprv urobili prvé kroky, ale potom behom k novému zákonu. Chiara to hovorí brilantne, ale na nešťastie to nie je originálne, pretože len pokračuje v krásnej tradícii, ktorá sprevádza celú cirkev. Ďakujeme, páter Fabio. Na čo sa môžu stanovy použiť? Myslím, že stanovy slúžia práve na to, aby opisovali, aký je náš život, ako žijeme a pre koho žijeme. Sú ako kompas, ktorý nám ukazuje smer. A tam je východiskový bod a to je i náš cieľ. Cieľový bod.
Myslím, že z nich vieme viac o našej rodine a o tom, kto sme. Aby sme vedeli identifikovať, či to, čo prežívame, žijeme podľa pravidiel, ktoré sú tam opísané. Sú vlastne preukazom totožnosti, tým, čím sme. Takže nám naozaj pomáhajú sledovať túto niť, byť sami sebou. Aké pravidlá je dôležité dodržiavať? Myslím si, že stanovy nám slúžia na to, aby sme sa nimi riadili. V takýchto veciach je to spôsob, ako zdokumentovať všetko, k čomu sa ako osoba zaviažete, a to na ľudskej, ale aj na duchovnej úrovni. Myslím si, že slúžia aj na to, aby nás usmerňovali, aby nás viedli v rôznych aspektoch nášho života. Sú to legitímne zákony organizácie, sú to pravidlá a zásady hnutia. Každý deň života je užitočné zlepšovať sa. Robiť to najlepšie, čo môžeme, aby sa všetkým na tomto svete dobre žilo. A sme pri poslednom hosťovi tejto prvej lekcie. Vítame Adrianu Cosedu. Adriana je profesorkou trestného práva, predsedničkou Komisie pre revíziu stanov a zodpovednou za medzinárodnú sieť Spoločenstvo a právo hnutia Focolare. Opýtame sa ťa, Adriana, to isté. Je v stanovách článok, ktorý máš obzvlášť rada? Môžem povedať, že v každom článku sa skrýva mimoriadna krása, takže výber nie je jednoduchý. K srdcu mi však prirástol článok 2, ktorý si teraz rada prečítam spolu s vami, pretože tam nájdeme vysvetlenie srdce tohto dvojitého vyznania hnutia Focolare Márínho diela. V článku 2 stanov sa hovorí: hnutie Focolare sa nazýva Márino dielo, pretože svojou typickou spiritualitou, ktorá tak ako Mária duchovným spôsobom privádza na svet Krista, rozmanitosťou svojho zloženia, svojim univerzálnym rozšírením, svojimi vzťahmi s kresťanmi z iných cirkví a cirkevných spoločenstiev, s osobami iných vierovyznaní, ale aj nenáboženských presvedčení a pod prezidentstvom ženy laičky poukazuje na svoje osobitné puto s Pannou Máriou, matkou Krista a každého človeka. A nakoľko je to len možné, túži byť jej sprítomnením na zemi a akoby jej pokračovaním. To považujem za jadro tejto definície. Chiara vo svojom denníku napríklad píše: v roku 1949 som videla, že Boží plán pre nás je byť malou Máriou, vo všetkom rovnou našej matke. Neskôr som pochopila, že Ježiš chce, aby sme ju opäť žili na zemi. A to v jednote s ostatnými a potom aj individuálne. A tu sa nám vracia to, čo znamená duchovne darovať Krista svetu. Ale ako? Objímať celé ľudstvo ako Mária, ktorá je matkou všetkých a každého. Je to nový pohľad na Máriu a práve ona otvára naše srdcia na rozmer univerzálneho bratstva. A jej láska je pre všetkých, jej láska je pre každého. Predstavujem si ju ako starostlivú k nám, ku každému z nás. Je blízko, stará sa o naše potreby, je silná vo svojich prísľuboch, ktoré ona sama vyspievala v Magnifikáte a ktoré nám prináša ako možnosť, ako uskutočňovať sociálnu revolúciu. Takže jedným slovom by som povedala, Mária nás učí, čo je to láska. Adriana, to sa týka jedného článku, ale keby sme chceli zhrnúť celé posolstvo našich stanov do niekoľkých slov, nie je to jednoduché, ale čo by si povedala? Povedala by som, že na to, aby sme si niečo alebo niekoho vážili, je potrebné ho najprv poznať.
Preto si myslím, že môžem povedať, že je potrebné objaviť aj v stanovách to, čo je ich najskrytejším koreňom, ktorý chráni rozmanitosť diela vo svojej jednote. Tu by som sa zamerala na obraz stromu, ku ktorému Chiara už v roku 1949 prirovnala dielo. Videla dielo takto. Predstavme si štruktúru stromu. Má koreň, ktorý je skrytý, z neho vyrastá kmeň, ktorý sa stáva nosnou štruktúrou. Z kmeňa potom vychádzajú konáre, všetky sú odlišné, navzájom diverzifikované. A to je tá rozmanitosť diela, ktorá sa potom prejavuje vo vetvách, v hnutiach. Potom sú tu kvety, ktoré neustále sa otvárajú a hovoria o neustálej novosti, a ktoré rada považujem za krásu vonkajšieho šatu diela. Potom je tu miazga, ktorá prúdi, vyživuje a posilňuje. A čo môže byť tou miazgou? Je to život, ktorý sa zakladá na vzájomnej láske, na tom, čo Chiara vysvetľuje už v predslove k stanovám. A to ma oslovilo, pretože vzájomná láska na prvej úvodnej strane mi pripomína slová, ktoré Chiara vždy opakovala. Je to, že zákonu predchádza život. Čo nám stanovy dávajú dnes, povedala by som, že práve život. V tejto súvislosti mi prichádza na ďalšie prirovnanie a sú to ústavy, ktoré tvoria život rôznych krajín, štátov. Čo obsahujú ústavy? Obsahujú všeobecné zásady, práva, povinnosti občanov. Vysvetľujú, aká je vláda štátu, aká je aj organizácia, štruktúra daného územia. Rovnako to môže byť aj u nás. Aj my sme tak trochu ľud, trochu originálni, pretože sme ľud zrodený z Evanjelia. A ten nie je ohraničený hranicami, pretože žije aj na kraji sveta v rozmanitosti ľudí a národov. Jeho sloboda je zaistená počúvaním vnútorného hlasu. Je ním hlas Otca, ktorý je láska a ktorý miluje všetky svoje deti bez rozdielu. Rovnosť je zakotvená v nesmiernej hodnote každého z nás, na ktorého pozeráme ako na druhého Ježiša. Ježiša v každom bez rozdielu. Tak ako každá ústava, aj stanovy diela nám hovoria, aký máme byť a načrtávajú to, čo Chiara nazvala našim preukazom totožnosti. Preukaz totožnosti nás predstavuje, obsahuje to, čo sú naše základné črty v stručnej výstižnej podobe. Čo je teda obsahom stanov ako nášho preukazu totožnosti? Obsahujú všetky tie vlastnosti, ktoré sme spomenuli, avšak niečo pridávajú. A je to mystický rozmer. Je to veľmi originálna norma, ktorú nám dala Chiara, a to je Ježišova prítomnosť medzi nami. Na neho sú zamerané body spirituality. On je vodcom diela. Pripomeniem len niektoré Chiarine slova, ktoré nám pomôžu pochopiť najpravdivejší, najhlbší zmysel. Dokonca povedala by som krásu, odhliadnúc od toho právnického aspektu. Pre Chiaru vyjadrovali pravidlo pravidiel normu všetkých noriem, ktorá sa uchováva kde? V Ježišovi medzi nami. Nie je to právnická forma, ale je to život. A ten pre ňu vyjadrovala výločne len Božia vôľa, zapísaná v pravidle. Lebo to, čo zakladateľ dodala, ako nástroj v rukách umelca kladie do svojich základných línií, musí a chce robiť so tou rozhodnosťou, s akou matka povie, toto je moje dieťa. Ďakujeme, Adriana. Aby sme sa s týmito stanovami zoznámili trošku bližšie, mohla by si nám povedať, ako vyzerá ich štruktúra? Nuž prelistujme stanovy. Hneď nás osloví, že práve v predslove nachádzame tie základné kamene, ktoré sú tam zakotvené. Možno niektoré z nich spomeniem, aby sme si ich osvojili ešte viac. Predovšetkým je to vzájomná a nepretržitá láska.
Prítomnosť Ježiša v spoločenstve, teda až na kraj sveta, do každej zemepisnej šírky. Je to láska, ktorá sa nemeria a má v sebe tajomstvo, ktorým je Ježiš opustený. Ďalej sú to aspekty, ktoré sú farbami nášho života. A je to krásne, lebo spontánne mi napadlo trochu si ich prečítať, aby som ich porovnala, aby som pochopila, ako žiť. A znovu som objavila, že tie farby nie sú nič iné ako slová evanjelia, slová, podľa ktorých máme žiť. Ale nielen v tom, povedzme, duchovnejšom rozmere, ale aj v schopnosti vytvárať novú kultúru. Spomeňme červenú, spoločenstvo majetku. Realizované, hovorí Chiara, vytvára a realizuje kultúru dávania. Teda náš spôsob života rodí, generuje kultúru, stáva sa kultúrou. Listujúc ďalej nachádzame povahu, cieľ, ktorým je všeobecný cieľ, teda dokonalosť lásky. Ale je tu aj špecifický cieľ, ktorým je jednota. Tá sa v článku číslo 8 objavuje ako darok, ktorý prosí Ježiš Otca. Nie je to teda automatizmus nášho života. Je to dar, ktorý nám Boh dáva, ale je na nás, aby sme vytvorili podmienky. Potom však stanovy pokračujú časťou, ktorá sa týka štruktúry a zloženia diela. A tu je to krásne, pretože tu vidieť rozmanitosť diela. Potom je tu štvrtá časť, ktorá sa týka vlády, riadenia, života zón. Potom je tu ďalšia časť, tá od 6. časti ďalej. Tá istým spôsobom akoby vo vejári vysvetľuje, čo sa v prvých častiach hovorí o jednote diela. Dielo sa otvára a tak vidíme hnutia, vetvy, vzťahy s inými cirkvami, ďalšími cirkevnými spoločenstvami, ktoré sú živou súčasťou, ktoré žijú v spoločenstve s nami v diele. Potom sú to aj ľudia iných náboženstiev, ľudia iných presvedčení. A potom je tu stránka, ktorá sa zaoberá vzťahmi s katolíckou cirkvou, pretože cirkev schválila dielo a dielo sa musí zodpovedať cirkvi. Čo nám teda stanovy hovoria? Všetko nám v nich hovorí o osobnom a komunitnom rozmere nášho života. Nachádzame tu dialógy, máme 5 dialógov so širokým záberom. Je to prelínanie vzťahov. A je tu i rôznorodosť prejavov, pretože prechádzame od spoločenstva k univerzálnemu bratstvu až po jednotu. V poslednom čase som v skúsenosti, ktorú máme v spoločnej komisii na štúdium a revíziu stanov, je tu možnosť znovu objaviť krásu samotných stanov, pretože predovšetkým to je ich spoločné opätovné čítanie. Opätovne ich čítame spolu s ostatnými členmi komisie a tam ako by nám Boh niečo vysvetľoval. Na jednej strane je tu taká zlatá niť, ktorá všetky tieto stanovy a články navzájom spája. Zvyčajne som sa pristavila pri tej či onej norme, pri 5. dialógu. Si poviem, pozrime sa, čo na to hovorila škola Abba, pozrime sa, čo na to povedala Chiara. Je to ako cesta krok za krokom, kde táto zlatá niť spája všetky časti stanov. Ale nie len to. Ako by sa pod každým slovom rozsvecovalo nejaké svetlo a vy cítite, že je plné presného významu. A tento význam vysvetľuje, aký je význam iného slova z inej časti stanov. A potom je to ako keby sa ti poskladala celá mozaika. Vďaka. Ďakujeme Lučii, Pátrovi, Fabiovi, Adriáne, že nás viedli na tejto ceste objavovania našich stanov. Ďakujeme každému z vás, že ste nás počúvali. Chceli by sme, aby bol tento kurz čo najinteraktívnejší a participatívny. Preto vás pozývame, aby ste nám poslali svoje otázky, svoje dojmy. Môžete tak urobiť jednak tu v komentároch na kanáli YouTube, alebo nám ich pošlite na adresu upm
@fotsolare.org. Odpovede nájdete na tomto kanáli YouTube a na webovej stránke UPM pred ďalšou prednáškou, ktorá sa, pripomíname, uskutoční 8. februára. A keď už hovoríme o prednáškach, pozrime sa, ako bude zostavený celý kalendár. To znamená, že všetky prednášky budú online a budú vždy každú druhú sobotu v mesiaci. Na budúce sa stretneme 8. februára, bude s nami páter Fábio, ktorý nám spolu so sestrou Tizianou Merletti budú hovoriť o charizmách, regulách a komunitnom živote. Potom budeme pokračovať 8. marca skúmaním stanov v duchu histórie a práva pomocou Lucia Abiniente a Triany Kosedu. 12. apríla sa s cirkvou vydáme na cestu a s Andreom Recepcion a Tomásom Bertolásim sa pozrieme na vzťahy medzi pravidlami a slobodou. 10. mája sa uskutoční zaujímavá panelová diskusia, kde bude Rafaelo Takugan, Christine Ribeiro a Elfried Glaubitz povedia nám, ako čítať stanovy. Pripomíname vám, že tento kurz je bezplatný, kto však by chcel sa podieľať na organizačných nákladoch príspevkom, môžete tak urobiť na našej webovej stránke universitapopularemariana.org kliknutím na tlačidlo Darovať. Uvidíme sa teda o mesiac, ďakujeme za pozornosť a dovidenia.